Čaute, tak sme tu zase s drevorobačom späť podľa vášho hlasovania. Čauko. A je tu horiaci vlk. To je tiež zážitok. No a ledva, že sme to stihli natočiť, lebo teraz som tu 2 hodiny mudroval nad tým, aby som vôbec pustil niečo, lebo som mám novú Diablo myš. A driver z nej mi postrali celý kom, takže buď nešla klávesnica a myš, alebo nešiel mikrofón, alebo neviem čo, proste nešli všetky tri veci naraz, že v žiadnom prípade. Jej. Úspech. Mm-hmm. To je také jaskyňa pod nami. No a sme skončili v džungli a ideme si tu postaviť džunglový dom. Na tomto strome pravdepodobne. Ktorého si jednou vysekol časť. Fakt? To nevadí. Ja o ničom neviem, to môj problém není. Tam ten je vysoký na ňo. A začína pršať, čo sa mi nepáči. Čo sa mi nepáči? No. To, že... Neviem, to je jedno. Hej, som unavený, nehej ma. Strašlivo unavený. A mám svoj klasický texture pack, jak ste chceli. John Smith, wow. John Smith, takže nepýtajte sa ma na texture pack potom v komentároch. 3542 krát, ďakujem. Ale mohli by sa, akože. Čo by sa mohli? Nič. Zepka! Že nič. Zepka! Čiže čo vyhodím? Logi, neprš. Aj skrz moju závislosť. Ja budem mať o chvíľu, milí diváci, grafickú, takže nebudem sekať. Takže nesekáš aj tak. Veselý. No, mne to seká, to je nepríjemné. Takže nemôžem podávať také úžasné výkony ako ty. To je nepodstatné. Ale tak to nepodáš aj tak. Na ktorom strome si? Idem ho osvietiť na takom najvyššom, čo tu je proste. Mhm, takých je tu veľa. Ne, ten úplne najvyšší, tak to je jedno. Čiže nevíš moje meno nikde? Ne, lebo prší a mám low distance, oné a všetko. Ja. Vidím veľa dead pointov, asi milión. to je super, díky, gratulujem. Počujem nejakého vzúriaceho vlka, ktorý vrčí. No, tak ty si bol tam, kde sme skončili. Ja tu špolám na taký strom, možno ma uvidíš. Počkaj, ten, kde je vyseknutá jedna časť? Ne, tak za ním, chod tým smerom, ale dobre ideš. Ktoré za ním, lebo... Ten vlk sa schováva pred dažďom, to je halus. Prdele, to som usral. To je cool. Aha, Liana, ty... Aha, už asi viem, Liana. Ktorý myslíš za ním. Počkej. Na. Tu som hore. Vidíš, proste podo mnou. Ale ty si pri inom strome. Ty ešte kúsok ďalej. Hej. No, to je on. To ideš, dobre. Ne ten, kde si ty po teraz, ale ten kúsok ešte. To... Vidíš ma hore? Aha, hej. Hello. Je to Rotten Flesh. Ten som vyhodil. Nevadí. A môžeš zobrať, lebo ja som nemal miesto to preto. Ešte nejaké liany musím ísť zaseknúť. Nepetuj. Á, tu sa dostane na ďalší strom, super. Ja nemám rád stromy, Hugo. Vieš, jak často rád padám zo stromov. Haha, aspoň bude zábava. Tak ti poviem. Pre divákov. Tak, ďakujem. A diváci sú na prvom mieste, takže. Ja viem, ale nemusel by som umierať, mohol by si aj ty umierať. A ne, ja som skill. Akože aj ty umieraš, ale... Raz za 100 rokov. A mám X, super. I am higher than you, Gogo. Čo si higher than me? Ja aj vyššie, no. Som myslel ako, že si nahulenejší než ja. Ako? Mi to niekde nesedelo. Wow! Parkour! Ty tam čo robíš? Parkourujem. Prečo si na tom druhom strome? Lebo tu zberám drevo a ničím ho. Ja, tak ja tu zatiaľ niečo postavím na tomto vyššom. Zberá sa mi to drevo? Netuším. Hej, super. Ó, sekery sú taká úžasná vec, nemusím ťažiť drevo 3000 rokov, iba 2000 rokov. Jej. To je akože super, kúpim si novú myš, idem na ňu spraviť unboxing a potom mi kvôli nej nefunguje celý komp. Urobil si unboxing? No, len som ho nepublikoval. Čo musíme exportovať a tak. Koko, budeme smutní. A vyzerá tam jak debil. Som to natáčal skrz GoPro a nebolo to až tak dobre osvietené. Ja som tam taký, trošku, som tam taký trošku Aziat. No, to si skoro jak ja. No, ne len, že máš šikmé oči, ale som žltý. Aha. Nej som žltý. No však ja hovorím, že nejsi žltý, ja som žltý na tom idei. Okej. Okay. Jak Homer Simpson. No, zas tak ne. Čiže musím niečo vyhodiť, lebo zas mám plný inventár. Nejaký bullshit. Drevený meč.
No, kopu Ironových nepotrebujem. Ja mám drevený meč. Awesome. Is awesome like me. Ja mám kovové veci. Nie. Nemáš nejaké stringy teda? Si si všetky vyhodil? Tangače? String. Však stringy sa... Áno, tangače. Nemám stringy. Všetky som vyhodil. Ježiš, už sme mali aj posteľ. Ale ja som mal iba 4. To nevadí, mali by sme posteľ. Ne. Cool, awesome. Ty kokos, toľko drahá tu je na zemi, sa tu vala do bože, ja sa spravím. Oh my god. To je krása. Som zistil, že mi zmizli nožničky. Ale ne, neviem o tom nič. Dobro. Neviem, ja som si teraz spravil vlastné. OK. Ty si mal nožničky? Ty si mi ich dal? Ty si urobil dvoje. No však tebe zmizli všetky veci v inventári, pár si ich chcel dať späť, ale neviem čo to je. To je jedno. Aby som povedal aj divákom, čo sa jedná. Drevo. Ty si drevo. Ja nemám drevo. OK, ja mám dosť veci pri sebe. Dobre, idem na tvoj, na náš strom, respektíve. Už som skoro povedal na tvoj. Tým som nadradil teba, čo není pravda. Čo je čistá true, pravda? Není to čistá true. It's a čistá true? No. Yes. Yes, sir. Opravujem Liany, čakaj, iba bullshit. Captain Sparkles nevedel stlačiť shift. Je to skill, ale... Som sa čudoval, že neslačil shift a nedokázal sa takto držať na tom strome. Kto? Captain Sparkles. Ty prčo, tuto je východ, ísť tam dal plenky. Ne, tam, tuto sú schody. Podraj, hop, hop. No poď sem. Sekundu. Čo robíš? Gogo. Nerob, ty si idiot, čak tu sa bude vychádzať. Ne? Áno, nech to môžeme takto rovno vyjesť hore. Nebudeme viesť cez listia. To je unikový východ. No ale to je blbé v strede izby. Fú, skoro som tam spadol kvôli tebe. V strede izby takéto oné. Čo je? Máš crafting table? Mám drevo. No, môžeš spraviť. Á, zapadá slnko. Romantikus. A mŕte výhľad máme, super. Potom si spravíme ešte vyšší strom, keby mať jungle. Kam ho mám položiť? Sem. Nerob vranie zvuky. Ty kokos, ja mám dva steky dreva. Fúha. Mám som teraz nazbieral. Jak sa robí zabradlie? Ježiš, zoštikol. Došiel som na to. Mám sugar cany, ktoré vysadzame, len počkaj, musíme spraviť chesty. Sprav chesty, ja nemám miesto na ne. Čo? Mám dvoje chesty. No tak tam im vyjad začiatku, lebo umieram. Čo? Da. Fuck. Is this? Shit. The hell? The fuck? No co? To... Čo to je? Ja neviem. Hen sa na to položili vines. LOL. To je fake. LOL. Ne, sme mali svetlo zdarma, ty si to dosral. Dobre. Čo? Ono sa to dá rozbiť jedným úderom. Hra to. Nechaj to tak, máme niečo anomálne, super. Jej. Nice. Okej. Okay. Dávam veci do chestu, takže môžeš krádnuť, koľko chceš. Prečo táto furnace horí, veď sa v nej nič nerobí? Jeden meč si zoberiem. Čo si urobil? Nič. Prečo si to rozbil? Ja som nič nerozbil. Ono to zmizlo? No. Ne, naša anomália. Rasa. Čo? Kto? Look at my eyes. Ty si to rozbil. Nerozbil? Look at me! I'm serious! No! Fuck! Go to hell. Okay. Enough. No však ja nič nerobím už. Idem spracovať drevo. Ty kokos. Čo? Mám neuveriteľne hrozne veľa dreva. Trošku buguje. Ten server sa zdá, že to takéto blbosti robí. Hej, ten to išiel dať, takto. Už máme gross chest. Ja mám oné... fence. Toto je 1, 2, 3, takže sa nelakajte, že sú rôzne plenky, že tu nejsú rôzne. Máš. Á, oploď to. Nááááá. Oploď to! Okrežite. Nááááá. Ja idem zatiaľ. Akože nebudem mať strechu nad hlavou, super. Upiecť kúra. To musím oplatiť kvôli tebe hlavne, čo? Hej, preto som to povedal. Lebo ty keby si to oplatil, tak by si spadol zase. Čo robíš? Ja nič.
To je tvoje schody. First. To je tvoje schody. Ježíš. Ne, to je tvoje schody, nebudu schody. OK? Čo robíš? Tada. Teraz je místo na schody. Ale ne, ty schody tam nebudou. OK. You don't happen. I happen everything really good. Čekaj, spravím z toho všetko sticky. The fuck? Já jsem úplný idiot? Ano. Jak se robí trapdoor? Pekně. Čo ti šíbe? Ne, už vím. Mne nešíbe, tebe šíbe, jak se zdá. No, aj mne se zdá. Ale ne, ty si dobrý. Šikulka. To bola dosť blbosť. Čože si dobrý? Až taká šikulka nie som. Šikulka. Lebo to zničilo, vieš čo to zničilo. Ty čo robíš? Ty si retardovaný. To si na čo spravil teraz? Na nič dosť. Nejsi šikulka. Pomoc! Shit. Nechcem ísť hore. Čekaj. Idem po schodoch, moje schody sú lepšie. Keď som ich zamuroval. Ne! Pomoc, dáno, som vonku. Ja som Gogo, teší ma. Nezaujímaš ma. Dobre, opravil som jednu lianu, môžeš ísť hore. Ale ten trapdoor spadol dole. Pomoc, Gogo! Pomoc! Trapdoor spadol dole. Pomoc! Choď, však tu je otvorené, ty idiot. Pomoc! Počkaj, spadol dole, idem po neho. Hledinská vypadá. Aj ten druhý spadne teraz, tak ho zober tiež. Pre trapdoor a dreva, ktoré si tiež sem hotil. Jo, nejsú tu žiadne príšerky. It's raining, still raining. Vieš, čo si myslím o tom? Rainforests. Oh yeah. Vieš, čo si o tom myslím? Ne. Swag. Nejsi Janis. Thanks, GR. To je donc podstatné, on to nepozerá, takže mi nebude čenčovať. Ty rozsecuješ po ceste? Random, kde nejsú liany. Random. Čiže liany sú všetky, všade. Ty koko, shit. Zmrte to vyzerá. Čo sa stalo? Skoro som spadol. Just I got my swag back. You b-bets. Idiot, stupid idiot. Fuh, skoro som spadol. Už si to dal preč? Tam áno. Nikáco, ďakujem ti, koko. Sem dajte trapdory na tieto dve blbosti. Áno, pochopil som. You're amazing. Oh, look at that. Hen prestalo pršať. Nice. Vyšli hviezdičky. Vieš, čo to znamená? Tak nejde dať, keď... To je blbosť. Vieš, čo to znamená? Ty čo robíš? Čo robíš? Nič. Tak. Ja som to tiež chcel robiť. Lenže ja som to spravil. Teraz je to hlúpe. Není, je to úžasné, čarovné a ešte viac čarovné. Odložím sem vlnu, našu drahocenú vlnu. Vieš, čo som vymyslel? To by si dal robiť so slami alebo z niečoho, čo si vymyslel. Dobrú vec. Tadá. Dáme dva furnisy. Crafting table je taký outsider. Forever alone crafting table. Poďme, mega to vyzerá v tomto skine všetko, ty kokos. I'm very hurdy at us. I'm a very hurdy. OK. Ale sme celkom dobre zasobení. A jedlo máme, idem dať oné. Smeltovať, papať. Nesmeltovať, papať. Variť, papať. Ideš variť, papať. Shit! Moje kura, moje kura! Shit. It's redstone, redstone. Okej, ja mám čura. Redstone. Ty čo robíš? Ty čo robíš? To je ozdoba dlášky. Zabijem ťa? Ozdoba. Prečo? Oni až o pár sekúnd budeme musieť končiť. Pár sekúnd? Inakšie dáno, to si nedomyslel, tak to spadnem. Môžem spadnúť! Ne, ne, prasa. Mám malo života, choď prečo. Nie, ja mám jeden futbar. No dobré, tak v ďalšom diele sa najeme. Tak sa s vami lúčime. Už teraz. No, ahojte. Ale nezabijeme. Dobre, koniec. Ahoj.